Hej, jo. Ja ho zoberiem. Dobre. Teraz sa otočíme. Dačo stránku je. Bojím sa. Neboj sa. Čo sa môže mať po... Musíš Števko. Pozor, No, poď. schody. Tak, pomaly. Teraz nekameruj. Nekameruj. Nekameru, pozeraj na schody. Ja som vás v telefóne. A tam poďme. Hej, vidím. Teraz je schod, teraz tá. Neboj sa. Super. Počkaj. Keď si dobežím, čo vráčku, ale nie keď si... Nie, tak schody chov. Schody chodí. Tele. Hej, ja si neviem, to je páni. Páni sa dáva mu gáv. Čo? Už posledný tu. Ja, Vidíš sa to aj. už je tu doma. Veliat. Tu. Páni. Tak. Kde je? Tu. No poď. Ja som tam vyzve. Ty nemusíš, keď si nepovedz. Ahoj. Ahoj. To je kto? Neboj sa. Neboj sa, poď. Neboj sa. Toto je Nikolka a Lili. No poď. Makovička a Lili. Ahoj, Števko, to som ja, Lili. Sa vidíme, ahoj, Števko. Ahoj. Ja musím vybrať, ja dám. Počkajte, musím vybrať. Slabšie. Dobré. Tu si sadni. Neboj sa. Vydýchneš sa, sadni si. Tak, Zajči doma dali. So. Už lepšie. Nalej mu vodu čistú alebo dačo? Mám v kabelke takú, jak studenú. Toto? Môžem? Mala bola. To som, ja bolo zle. No veď aj tak som chceli. Ja Už dobre? budem fotiť fajšku, to bude kúpiť. Troška sa napí vodičky. Ja som seba kúpiť. Dobre je už? No, vodičku když pije. Dobre. Ako sa máš ty? Prosím, mám nový telefon, dajú Jakub. Hej? A vás meno? Adam. Ada. Adam. čo si Adam. Dobre. Števko. Tabletočku teraz dáme, áno? Tabletočku. Ja dajme jednu. Tak. Spápaj, do pusinky. Do pusinky, počkaj, dávame to. Dobre. No. No, spápaš tabletku. Pomaličky. Pí vodičku teraz veľa, hej? Kýra vás keď chal? No, pomaličky. Dobre. Tu je veľmi chladno, vieš? Dobre si dali. Poď sa vám tam. Pozrieš, ľudí. Idem sa pozrieť tam. No poď Môžeš. so mnou sa pozrieť. Poď. Tu je Matko. Vidíš? No vám, Maťko. Maťko. Tu. A tam poď pozrieť do tejto izby. No poď. Ty spíš tu? Hej, tu budeš spinkať. To nemôžeme. Len do obchodu, keby mi skočili. Či tu do krčmy. A No. počo? Choď, Adam. Len onu, Adam, počkaj, ja vám len dám fľašku. Len ono to... Ono? Zakúšky nechcete, alebo čo to zober za to? Chyňu vidíme. Počkaj, dači Vavri, ja ti dám peniaze, daj mi peniaze. Tu spím. Počkaj, nech hýbaj tu, nech ono. Nech sa prezlečie tak fajne a tak potom. Bagetu, daj aj bagetu do paničky. Čo? Števko. Števko, Ako je domku? tričko si môžeš nechať. Vy nechcete nič, Adam? Len nech sa prezlečie, hej, daj do chladničky. Tebe, pomôž. A daj. Dve.
Počkaj, Kde poď. si? Čelné a biele, iba poviem. Čo čelné a biele? Čo čelné, bebe? Môžeš si zobrať, čo chceš, alebo tielko si zober. Nie, biele tričko som chcel. Marcela. Biele tričko, Filip. Krásne, tu vieš, čo chceš. Ja to ostane s tebou. Áno. Ja jo, ideme toto. Tu je balkón, vidíš? Tu si budeš pozerať. Daj tu ti je ja krčma. poviem, kde máš toto záchody, to tie... Tam ti ukážem potom, len sa prezeš. Chceš ísť na záchod? Chceš ísť na vecko? Nie, Potom, keď povieš mi. a to som každý večer. Nebe, telefon, tu si položím. Hej, Tu? A si vyzležili flash, čo Počkaj, si položím. Daj to, mama. Čaute. Mama. Wow, ideme spať. A, ja mám moju... Čo? Fotošku. Potom si zoberieš trošku, neboj sa. Daj dvore a potom skakajsi. Poď, Tak. poď. Biele trička tu nemám ešte opotaky, tak potom zajtra si pôjdeš kúpiť, nechaj si toto, áno? Nie, nička boje. Nemáme tu biele tričko. Prečo nie? To sme nezobrali, no. To nič, to nevadí. No. To nevadí. Pekný koberčeký. Krásne, máš Však aj koberčeky. rád vybrali. Počkaj, ja súbim, Kaťa, s tým rovná fotkovať. Ale aj tam... Poďte, čo? Jesi čuj, nestatu. Práve, píše, víte tu. No to nie. Tak aj mi. Alebo nechaj, da idem tam do služby. Ja, ja. Tak to ďal. Som vybrala riflové, nie? 3 si nechal doma. Počkaj, ja budem mať tam števinku a papať. Počkaj ešte trošičku. Trošičku. A už. Ten prečiv hetu tu, Marcelka, Už. alebo potom. No dobre, no poď, ideme sa rozprávať s Lili. Choď, choď, choď. No poď, neboj sa, poď. Dobre, dobre. Poď to. To nie chceš svoje. Už dobre, števko? Áno. Hej, dobre. Už bude dobre teraz. No. A nie si hladný? Nie. Nie? Dala som mu tabletky, počkám ešte chvíľočku a už. Ty nemáš také starosti s decmi? Nie, akože hej, ale no. Ja už nie, že pomôžem, už viem, čo ja. Ty ešte stále nevieš, hej, že čo? Jačka, Včera sme mamka, zavolali a mi povedali, mamka, že... jajode. Už išiel sa iba Počkaj, prezliecť, števinku, iba sa prezlečie. Už. Veď poď tu, keď chceš, poď. Máme? O jeden. Môžeš, hej. Poď, števko, tu prídeš, poď. No poď, láska. Ja Viem. som Kaťa si, nie? Ty sa prikleč a ja viem, kde pozvať. Nie. Prečo? Počkaj, len tak. Nie tak. Pozri tam autobus, choď. No poď sa pozrieť, stať, ale uvidíš, že aj autobus, pozri. Vidíš, keď stojí autobusy, krčma je tam. Daj si väčšie. Jak si dám? Aby si lepšie videl. Ahoj. Bože, to je jasný deň. Počkaj, Ševko, hopaj si, hopaj. Dobra, Petrope. No nie wiem, no bo... No. Także mamy. Mamy. Však nemám ani jedny kraťaty. Takže teraz my sme poszli z auto Lidli, až dojka, poszli filiet stoli daucze, a auto sme fotili všetko. To ostaniemy tam, a po večeru sa do lesie, teraz sa okazuje.